Pamätám si, že už ako malý chlapec som obdivoval nesmiernu rozmanitosť našich krojov. Pri príležitosti oslav dňa 1. mája nám Robert Fico opäť pripomenul svoju lásku k tradíciám a k folklóru. V roku 1992 rozbiehali silné javicové hnutia na Slovensku, tak sme začali aj oživovať národné tradície. Potvrdzujeme a tak si v tohto týždňovom vydaní Týždňa s Ficom pripomenieme tradičný smerácky folklór. Vďaka krokom Roberta Fica a jeho družiny sa Slovensko prepadlo v celosvetovom rebríčku slobody tlače z 17. na 29. miesto, pričom nás predbehli aj také krajiny ako Trinidad a Tobago či Jamajka. A je podložené, že Zem je guľatá. Hodnotitelia pritom nezohľadňovali zmeny v RTVS z minulého týždňa a stačilo im to, že táto vláda neodpovedá na otázky. Vy ste kto? Lebo ste mi nepovedali otázky. Odmieta účasť v diskusiách a slovne útočí na novinárov. Parlament posunul vpred návrh botanika Huliaka, ktorý umožní rozpustiť akúkoľvek nepohodlnú mimovládku pri čo je len najmenšom pochybení zákona. Áno, našim nepriateľom dnes, pani redaktorka, politickým nepriateľom sú predovšetkým proti nám postavené médiá, mimovládne organizácie financované zo Sorošového pozadia. Toto je hlavný nepriateľ, voči ktorému bude bojovať Smer. Koaliční poslanci síce tvrdia, že cieľom návrhu je zistiť, kto je financovaný zo zahraničia, avšak v skutočnosti ide o byrokratickú prekážku, snahu obmedziť ich činnosť, pretože mnoho týchto organizácií svojich donorov už uvádza tak či tak. No a skutoční agenti zahraniční sedia vo vedúcich funkciách tohto štátu. Táto vojna začala už v roku 2014 vyčíňaním ukrajinských neonacistov. Раньше у нас был дешевый газ, дешевая нефть из России, а теперь мы вынуждены покупать у Америки втридорога. Vláda Roberta Fica si opäť brúsi zuby na druhý pilier. Keďže si nedokáže požičať peniaze na zahraničných trhoch a z plánu obnovy pravdepodobne neuvidíme už ani cent, chce si na investície zobrať financie Slovákov našetrené na dôchodok v druhom pilieri. Podobné pokusy sme tu už mali aj v minulosti, keď vďaka zmenám Roberta Fica Slováci prišli o miliardy eur na budúcich dôchodkoch. Milí priatelia, želám vám krásny deň a nech sa vám všetkým v krojoch dobre zabáva a možno aj tancuje. Dovidenia o týždeň.